Ahojte, vítajte pri druhej časti tejto výbavičky. Teda v dnešnom videu budeme riešiť výbavičku pre mňa, alebo teda pre mamičku. Chcem vám poukazovať, čo som si pokúpila. A ak ste nevideli prvé video, to je o výbavičke pre babetku, tak vám dám dole link, môžete si pozrieť. No a také veci pre mňa som si tu nadhromaždila hore, takže vám ich poukazujem postupne. Veľa vecí mám z AliExpressu, niektoré veci mám z Maderny, kde som robila takú väčšiu si objednávku, veci, ktoré som nechcela úplne riskovať z Číny, takže mám aj také. Uvidíte, všetko uvidíte. Čiže tu mám takto vlastne moje košielky do pôrodnice, ktoré som si kúpila. Mám tam aj župany. A tu mám takto 4 košielky, ale nejde vám ich tu takto rozkladať. Najlepšie bude asi, keď vám ukážem fotky. Dám tu niekde fotky, že ako to vyzerá. Skúšala som si ich. Všetky mi sedia perfektne, už som si ich aj oprala. Teraz mi to zavonilo krásne. Takže som s nimi veľmi spokojná, lebo vlastne do porodnice by ste si mali aspoň také možno zo 3-4 alebo tak nejak košielok zobrať, pretože môže sa to zašpiniť a tak. Takže úplne super. A čo sa týka ceny, tak na AliExpresse kúpite proste jednu košielku za 9 eur okolo. Približne keď to spriemerujem, tak každá po 9 eur, čiže úplne super. Bežne, keď som pozerala na internete, tak aj za 15-20 viete kúpiť. Takže na tomto myslím si, že dosť ušetrila, veľmi sa mi páčia. Dokonca tieto dvoje mi prídu také krásne, že ich budem asi nosiť ako šaty možno v lete. Lebo akože super. Oni sú také kojenecké, čiže dajú sa potom odhrnúť, môžete nakojiť, hotovo, nezrá to super. Čiže to sú košielky. Takto. Tu mám potom podprsenky, ale najprv vám ukážem tento pás. Kúpila som si tiež na AliExpresse tento sťahovací pás, ktorý sa odporúča po pôrode. No, teraz ho vôbec nezapnem, pravda, že už mám také dosť veľké brucho, ale dúfam teda, že potom po porode ho zapnem, lebo to by bol fail, keby mi ostalo ešte také dosť veľké brucho a nemohla som si to dať. Ale tak je to L-ko. Podľa tých tabulík by mi to malo sedieť na tú moju nejakú pôvodnú, na moje pôvodné proporcie plus niečo navyše. Takže uvidíme, ale tiež to bolo za super cenu. Ja som to kúpila na AliExpresse za 7. Sa mi zdá, že to bolo. Čiže parádna cena. Nemám k tomu čo, to si beriem do pôrodnice. Čiže tak. Potom tu mám podprstenky, tých mám troška viac, ale vysvetlím vám hneď prečo. Asi vám takto poukazujem. Čiže mám rôzne tie podprsenky, ale tieto prvé tri sú také dosť akože menšie. V podstate, že sú mi dobré teraz, čiže neviem, či mi budú dobré potom. Ale akože vôbec mi to nevadí, mám ich viac. Možno zo 2-3 sú také, že mám tam ešte dosť rezervu, takže tie si myslím, že budem nosiť. Ale tieto menšie, neviem, uvidím. Zatiaľ si nechám, keď tak niekomu to posuniem. Ale vôbec ma to nemrzí z toho hľadiska, pretože tam tie podprsenky stojí okolo 2-3 eur. Čo vôbec nie je veľa, pretože bežne kúpite takúto dojčiacú podprsenku za 15-20, čo som kúkala, takže tak. A oni sa potom rôzne vlastne odopínajú. Táto sa odopína tuto vpredu, táto má hore to klasické zapínanie, teda že si to takto odopnete a dáte dole. Hej, čiže potom takáto. A tu má. Mám ešte aj takúto, tá sa mi proste páčila, neviem prečo, aj keď možno je taká starodávna, ale páčila sa mi. Čiže taká. A potom tu mám tieto dve, ktoré sú také naozaj, že väčšie troška. To je táto čierna, tá je úplne krásna podľa mňa. Veľmi dobrá, tiež sa odopína hore. A potom ešte táto, taká telová. Čiže hlavne tieto dve si myslím, že budem nosiť. Toto tiež hore sa odopína. Čiže podprsenky super. Mám ich 5, približne za 2-3 eurá. Myslím si, že som minula asi toľko peňazí, ako keby som si kúpila dve normálne. Bežne na internete, čo kúpite. Takže tak. Ja uvidím potom, ktorá mi bude dobrá. Čiže to sú podprsenky, neviem to teraz odkladať, lebo to bude na dlho. No, potom tu mám vlastne prevažne také veci na kojenie. Takže tu mám napríklad také
dá sa povedať, prateľné vložky do podprsenky, ktoré som už spomínala v jednom videu, ale skôr z takého pleťového hľadiska, pretože kúpila som ich 12 a dvoje som si odložila do kúpeľne, tie používam na pleť ako také tamponiky. Ale dá sa to použiť normálne aj do podprsenky, takže týchto 10 mám takto odložených tu. Si ešte potom preperiem. Myslím si, že to bude úplne super. Aspoň na pleť sa mi to zatiaľ veľmi osvedčilo, lebo je to ekologické, takže takéto vložky. Potom ešte tu mám ďalšie takéto, tie sú trošku hlubšie a majú ako keby tam miesto aj na tú bradavku, keby náhodou som mala veľmi bolavé prsia alebo niečo, hoci čo sa môže stať, musím rátať so všetkým, tak myslím si, že to bude fajn, lebo tá bradavka aspoň tam bude veľmi miesto. Takže to mi prišlo tiež ok, takéto hlubšie trošku, ako keby košičky alebo teda vločky, mám ich 4. Ale to už si nespomíname, niekoľko stále. No to sa nepravi zase nie. Či? Toto som kúpila za nejaké 3 eurá a toto tiež okolo 2,50 nejako stali tieto tým, že sú hrubšie, hej. No a potom ešte som si kúpila tieto silikonové. Neviem, teda či to budem používať alebo nie, ale prišlo mi to ako fajn nápad. Jednak, či proste máte veľa mlieka a leje sa vám to v kuse a musíte stále tie vložky vymieňať. Čiže aj v tom prípade mi to príde fajn, lebo vám to zachytí vlastne veľkú väčšinu toho mlieka a viete potom to normálne vyliať napríklad do fľašky, použiť. Čiže to mi príde super. Ešte si to pravda, že vyčistím. Alebo naopak, keď máte málo mlieka a ste radi za každú kvapku, tak tiež si myslím, že je to fajn vec. Takže to sa mi páčilo. Stalo tiež okolo 2 eur, sa mi zdá. Čiže takto. A potom ešte tu mám aj klobúčiky, ktoré som si kúpila tiež z tej Maderny v tej väčšej objednávke. A to sú vlastne také ochranné klobúčiky na bradavky, keď ich máte napríklad, ja neviem, popraskané, krvavé, keď vás to bolí, ale tak chcete kojiť. Čiže ako, počula som na to aj dobre, aj zlé veci, že niekto vraví, že sa to nemá používať, ale ja si myslím, že keby som veľmi trpela, tak už radšej si dám tie klobučiky a budem kojiť tak. Čiže podľa mňa je dobré to mať, chcela som to mať pre istotu so sebou, aj do porodnice si to pre istotu vezmem. Takže tak, toto mám tiež z internetu. No a potom tu mám zo pár vložiek jednorazových. Je ich len 10, určite si ich viac nekúpim, ale do porodnice sa mi zdalo, že sa mi to možno zíde, uvidím. Čiže to sú také úplne klasické jednorazové vložky. Čiže opäť, prepáč príroda, ale tak zo pár jednorazových vecí proste som si pre istotu kúpila tam. Aby som sa nemusela nejak stresovať s praním a s takými vecami. Čiže toto. Potom ďalej, tu mám takúto mastičku, to sa volá lanolín a je to na tiež bradavky, na popraskanú pokožku, bolavé bradavky. Je to super v tom, že to nemusíte potom umývať pred kojením, čiže nevadí to tomu babetku. Chcela som to veľmi, ale dosť som sa obabrala s týmto balením, pretože ja som rátala s tým, že mi príde normálna veľká mastička. Stalo to 8 eur, čiže som si vravala, že isto mi to vystačí. A prišla mi úplne takáto pidi maličká mastička, maličké balenie. Má to len 10 ml, ale teda do porodnice to aspoň využijem, že mi to nezaberie veľa miesta. Ale teda vôbec som si nepozrela, že koľko to má gramáž, čo? Neviem, ako sa mohlo stať, ja si väčšinou takéto veci sledujem, ale pri tomto som nejako asi bola mimo, tak nevadí. Ale keď som si pozerala napríklad v DM-ku, tiež majú nejakú lanolínovú mastičku, stojí nejaké 2 eurá, má 30 ml, tak určite neskôr by som šla do nejakej takej, ako do takejto drahej, ale tak uvidíme. Čiže toto mám vedenie do porodnice. Potom tu mám takúto veľkú taštičku. To mi prišlo nedávno z AliExpressu a to je vlastne odsávačka. Tiež nechcela som veľa míňať na takúto vec, lebo neviem jednak, či to budem používať, alebo teda, či to budem používať často. Keď som si to pozrela na AliExpresse, tak mi prišli veľmi také, v podstate vyzerali rovnako ako tie, čo normálne vidíte na e-shopoch.
akurát boli o niekoľko desiatok eur lacnejšie. Bežne takáto odsávačka, ktorú mám ja konkrétne, že má vlastne dve tieto flašky. Dve takéto flašky, plus tam sú hadičky na to, ten taký prístroj, kde si to zapnete, je to vlastne elektrická odsávačka, tak akože bežne takú kúpite aj za 50-100 eur, hej, záleží aká značka. A toto som ja kúpila na AliExpresse za 20 eur, takže tiež je to rozdiel. Už som to aj skúšala inak zapnúť, pretože nie na prsiach, ale skúšala som to zapnúť, či to vlastne funguje. Fungovalo to super. Ešte som to aj priložila na stehno, aby som videla, že ako to veľmi saje a akože bola som prekvapená. Myslím si, že to bude fungovať, ak to teda budem používať. No a sú tam teda tieto dve flašky. Potom tam máte ešte aj tento vlastne cumel potom, keď už z tej flašky chcete dať napríklad babetku piť. Čiže aj takýto akože cumel. Tu nás sú tie hadičky na to. Je tam aj návod, všetko takéto, nič tam nechýbalo. No a tu je potom vlastne k tomu zariadeniu elektrickému. Čiže to máte takto. Dobre, sa otrieskam o zem. Tu máte takto kábliky, nabíjačku a tu je vlastne to zariadenie, ktoré potom zapnete. Mne sa to veľmi páčilo, lebo to vyzerá ako linka. Takže som si to musela kúpiť, pretože ono vlastne tu si zväčšujete, zmenšujete tú intenzitu, neviem, či to vidno. Tu to zapnete a tu má je ešte taký druhý režim pri tom saní. Keď som si to skúšala, tak naozaj rôzne to saje, takže to potom podľa toho, čo vám vyhovuje. A tu sú ešte takto bodočky spravené, že akože lienka, čiže je to proste nádherné. No a tu vlastne ide tá hadička, buď jedna tá dlhšia do tej jednej flašky, alebo hadička, ktorú si viete ešte rozdvojiť pomocou takého rozdvojovátka, aby ste mohli to dať do tých oboch fliaš a naraz vlastne z oboch prs kojiť. Odsávať to mlieko. Čiže akože úplne super, to som veľmi rada a najmä za 20 eur akože som rada, že to mám doma. Čiže takto, to mám odsávačka. No a potom pravda, že ak budem odsávať, tak chcela som aj nejaké sáčky na mlieko, aby som to vedela potom skladovať napríklad v mrazničke. Čiže to som si tiež kúpila z AliExpressu, to mám tu. Takto. Bolo ich 30 a stalo to nejak okolo 3 eur, čiže prišlo mi to ako fajn cena, ale tie sačičky sú vlastne také menšie, čiže takto máte jeden, viete si to uzavrieť, viete si tam napísať potom, kedy ste to odsávali a tak, aby ste vedeli, dokedy to je použiteľné, čiže chcela som aj takéto začo mať, takže to je pripravené. No. A potom už len túto dole, čo mám, tak jednak mám tú fľašu, to si určite vezmem do porodnice, lebo je to poľa mňa veľmi praktické. Toto bolo tiež v tom balíčku, čo som dostala u doktora, takže toto som tiež vďačná, že toto si určite vezmem. Potom tu mám vložky, tiež jednorazové vložky do porodnice proste si beriem, aj keď to snažím byť ekologická, ale tam jednoducho budeme si riešiť iné veci. Takže tieto som si kúpila dva balenia tiež z tej Moderny a vyšli ma úplne super, akože toto je naozaj cenovo veľmi dobré tieto. Dokopy myslím, že 4 eurá ma stáli a teda dva balenia po 20, hej, po 20 kusov, čiže 40 kusov mám. Dúfam, že to bude stačiť. A potom už doma si budem používať moje ekologické veci, ale teda chcela som aj dať čo také, len ma prekvapilo, že vôbec nie sú vlastne lepiace. To sú len čisto také, ktoré si dáte do tých jednorazových nohavičiek a nejak vám to tam drží asi silou vôle. Dobre, čiže to je tu. No a keď sme pri tých nohavičkách jednorazových, tak tie som si tiež kúpila na AliExpresse. Je ich tu až 7 a boli fakt za dobrú cenu, je to XL-ko, čiže sú troška také väčšie, ja som si už aj skúšala na seba a prišli mi fajn, lebo ma nikde netlačia a myslím si, že to bude super. Sú to takéto klasické, vyzerá to ako síce plienka, ale prišli mi pohodlné na podiel
Ja som zvyknutá aj na takýto typ nohavičiek občas, takže prídu mi fajn. Do toho si už len tú vložku dáte a keď to pretečie, tak to pretečie a neriešite, vyhodíte. Je to veľmi ekologické, ale na tých pár dní to bude OK. No, čiže takto. Potom som si ešte kúpila, tiež dúfam, že ma príroda nezabije, ale 10 jednorazových rúšok, pretože ja som s tými mojimi rúškami dosť, akože, no dosť si ich periem. Snažím sa ich mať vždy čisté, vadí mi, keď sú špinavé, keď tam je aj troška make-upu, hneď to všetko periem, žehlím a pravda, že v pôrodnici to moc, akože, by som nemala kedy riešiť takéto veci. Takže som si kúpila aspoň zo pár jednorazových, takýchto krásnych, lebo sú fakt všelijaké aj vzorované. A myslím si, že tam sa asi nebudem malovať, takže zase od make-upu to nebude, ale budem rada, že sa nemusím starať o nejaké pranie rúšok, alebo proste nebudem si musieť tie moje hrubé brať do pôrodnice a potom ich zase odnášať špinavé a tak. Takže to som si tiež chcela kúpiť a takisto ak budem rodiť s rúškom, tak určite bude toto tenšie, príjemnejšie ako tie moje troška hrubšie, takže dúfam, že to pomôže. No, čiže toto a potom už tu mám asi iba vlastne ten Anibal. Čiže toto som si kúpila už celkom dávno. Dúfam teda, že to použijem, že neporodím nejak predčasne alebo niečo, ale bojím sa toho celkom. Momentálne som v 31. za chvíľu 2. týždni, takže už sa to blíži. Má sa to používať od 37. A celkom sa toho bojím, ale teda ak mi to má pomôcť, tak budem veľmi rada. Ja som si to kúpila inak v super cene. Ono to bežne stojí 55 a bola na to vtedy nejaká akcia. A kúpila som to za 45, takže úplne, že parádne. Takže akože som za to rada, ale bojím sa toho celkom. No, a to by bolo vlastne všetko. Áno. V podstate aj tie košielky ste videli. Aha, ešte som si kúpila aj také kojenecké pyžamko. To som tiež ukazovala na Instagrame. To ma nenapadlo pri tých košielkách vám spomenúť, ale dám keď tak tú fotku, lebo to sa mi tiež páči. Tiež je ono vlastne aj ako tehotenské, čiže je tam aj vôľa na brúško a je aj kojenecké, čiže viete si potom odhrnúť na kojenie. To mi prišlo tiež fajn. Čiže zase v zime budem asi skôr také niečo nosiť na noc. Toto je také letné. Ale tak dúfam, že sa vám páčili tieto veci, nejak vás možno inšpirovali. A že sa vám páčilo toto videjko. Ak áno, budem veľmi rada za like. Dajte mi keď tak dolu vedieť, že či ste toho vy nakupovali podobne málo, lebo ja si myslím, že nemám nejaké zbytočnosti nakúpené ani pre to babetko. Ja sa snažím hlavne, aby tie veci som nejak využila a pokiaľ si nie som ničím istá, či to využijem, tak radšej si to nekúpim alebo kúpim si len jednu takú vec za lacnejšie a tak a uvidím neskôr. Takže tak, ešte zo pár vecí mi treba kúpiť do tej pôrodnice. Viem, že nejakú dubovú kôru a takéto somarinky, čo možno vybavím jednou návštevou lekárne, ale tak veľkú väčšinu už mám podľa mňa, takže... No, už som si to aj objednala. Keďže sa mi nechcelo chodiť hľadať to do lekárne, tak som si to objednala cez internet. A kúpila som si teda ešte malinikový čajík, potom aj čajík na kojenie. Nech už ho mám prichystaný. To ešte dubovú kôru tam ešte chýbala. Takže to som si tiež odtiaľ. A potom vlastne pre mňa, čo už je len, tak sú tieto probiotika alebo laktobacily. To je na to, aby ste predišli nejakej ja neviem, nejakým alergiám alebo nejakému ekzému atopickému, niečomu takému, takže dúfam, že to tiež bude dobre. To vlastne budem používať tie posledné týždne v tehotenstve a potom ešte aj pri kojení. Takže toto. A toto mám na 3 mesiace, čiže potom uvidím, že či si niečo dokúpim ešte také alebo čo. No a toto už je potom len pre babetko proti horúčke. Kúpila som nakoniec takúto suspenziu na miesto čapíkov, viac sa mi to páčilo. Takže tak. Dajte mi keď tak vedieť, na čo vy nedáte dopustiť napríklad, alebo nedali ste dopustiť pri pôrode, čo sa vám tak zišlo. A budem sa tešiť na vaše komentáre, budem sa tešiť aj, ak ma budete odoberať. Čiže majte sa krásne, vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku.